Plesy a zábavy na celom Slovensku vrcholia. Dôkazom toho bol aj ples, ktorý sa konal na Orave. Účastníkmi podujatia boli aj deti, ktorí sa spolu so svojimi rodičmi takto každoročne stretávajú na jednom parkete. Výsledok plesu, ktorý zorganizovala cirkevná škola Svätého Gorazda v Námestove. Rodičia sa spoločne so svojimi deťmi už po 11. krát stretli na jednom parkete. Jediný ples tuto na okolí, si tu môžeme dovesť svoje deti a ten ples môžeme, alebo tú zábavu, môžeme tráviť spolu so svojou rodinou, so svojimi deťmi, že ich nemusíme odložiť k starým rodičom alebo známych, ale môžeme byť tu spolu a deti sa vyšantia, vybehajú, vytancujú. Do programu sa zapojili všetci. Nechybala svätá omša, vystúpenia či rôzne súťaže. O zábavu sa postarali aj rytmické erko tance. Tento ples, chodíme tu každý rok a tento rok som tu sama prvýkrát a páči sa mi hudba, ako hrajú a dobre sú, každý rok zatancujeme. Deti sa veľmi tešili, je to taký výnimočný ples, že na iných plesoch väčšinou sú iba rodičia a na tomto sa môžu zabaviť aj deti so svojimi spolužiakmi, spoznať rovesníkov. Chodíme aj na iné plesy, ale na toto sa vždy tešíme a nevynechali sme ani raz. Aj v budúcich rokoch plánuje škola v tejto tradícii pokračovať. Z Vavrečky pre televíziu Oravia Monika Huráková.